To čo si chytil? Stojan, čo tam máš? Užovku? Užovku chytil, Samko? Krásny je. No poď sa ukázať. Ale toto bolo tam veľa. Ty kokos, to čo je toto? To nemyslíš vážne, toto ide na YouTube, kamarát. Ježiš, táto je... A to čo je, potočak? Nie, duvak. Krásny. Obrovský. Táto 40-ka je, bratu. Ježiš, ak to je jaký veľký. Krásny je. Biele. To je asi dostaneš nejakú medailu, alebo čo? Pánečku. To čo je toto? Ty vieš, aké to je? Masak, ako je. Počkaj, Samko, lebo môže ujsť. Nie, ujde, čo si, vyberno. Krásny je. Jaj. Ježiši. Však podberať ti je malý, kamarát. Počkaj, Samko, pozor tu. Toto je už delovka. Oni hovorili asi o tie duláky, ale nie zase. Máš meter. Toto je ten duak, presne, čo sme mysleli. Myslíš, že ten? Čo oni hovorili, že nasadili tie veľké? Krásny je. Tá 40 cm má minimálne. Možno aj viac. Teraz ho vidíme. Možno aj viac. Ty kokos. Toto je jaké dielo. Tam my máme iba potadiel. Ukáž Samko, tak tu daj pušku. Nemám meter. Aj vidíme, aký veľký je.